Toto sú študijné tipy s parťakom číslo 3. Dneska si povieme, ako rýchlo vytvárať kartičky Anki. Budeme na to potrebovať tento add-on Image Occlusion Enhance, nájdeš ho na Anki webe úplne zadarminko. A ako sa to robí je, že otvoríš si deck, kde chceš pridať kartičky. Prídeš k svojim materiálom, môže to byť napríklad skripta, môže to byť prezentácie, ktoré sú väčšinou inak veľmi dobre robené, tak aby sa z nich dali robiť kartičky. Zmačkneš Command Shift 4. Na Windowse je to skrátka Windows Shift S. Vyberieš si svoju kartičku, alebo to, čo chceš mať na tej kartičke, klikneš na tento obrázok, dá sa to robiť iba na počítači, dáš Open a teraz vyberieš, čo by si chcel, aby bolo zakryté v tej kartičke. Buď dáš toto, tedy sa ti vždy na jednej kartičke objaví iba jedno zakryté, ostatné budú objavené a opýta sa ťa vlastne tým pádom, čo je pod tým zakrytým. Keď dáš Hide All, Guess One, tak všetko budeš mať zakryté a budeš musieť hádať v podstate tak, že neuvidíš ani tieto ostatné. Vieš si generovať Anki aj cez AI, už je to oveľa lepšie ako pred rokom, ale ja si myslím, že ešte stále to nie je také dobré, ako keď to robí človek, pretože ten AI nevie rozlíšiť, čo je dôležité a čo nie je v tom texte ešte stále. A preto moja najväčšia rada je proste si vypýtať vytvorené Anki od starších spolužiakov a proste z nich si povyberať tie, ktoré tebe sedia. Pretože napriek tomu, že sa to dá robiť rýchlo, stále to zaberá veľa času, keď si chceš prejsť celý odporúčaný materiál.